Zdraví vás LPS Kika a toto video bude konečne očakávané úlohy od vás #3, takže poďme na to. Takže a chcem sa ešte ospravedlniť za hrozné svetlo, lebo totiž to vonku prší, tak je aj zamračené a prvá úloha je, takže prvú úlohu mi napísala kamarátka, že vyhod LPS von oknom a zakryť som sexy. Som sexy! Zima. Ach, chúďa Ema, prežila to, teda aspoň myslím. Ďalšia úloha. Nech Oliver požiada Pierko o ruku. Pierko? Áno, Oliver. Vezmeš si ma? No to vieš, že nie. Chvála Bohu. Ďalšia úloha. Chod do svojej izby a rob sa, že si kôň. To bolo sakra čo. Presúvame sa na ďalšiu úlohu. Ďalšia úloha, vypí pohár vody. To nechápem, že čo má byť ako na tom náročné vypiť pohár vody. No dobre, tak ale poďme to urobiť. Ďalšia úloha mi písala tiež moja kamarátka, že ukáž tvoj LPS dom. Moja kamarátka mi tam napísala 50 úloh. Chápete? 50. Sorry, to bol zvuk z Messengera. Takže prvý je tu takýto domček. Tu je kúpený. A potom je tu takýto domček. To je ručne vyrobený a nie zariadený. Ja si ho zariadujem, keď natáčam videá. Tak a poďme na ďalšiu úlohu. Takže ďalšia úloha. Napíš Vivien Stredovej, že si s ňou tehotná. Bože, to zase budem musieť strihať cez Mobizen. Dobre, ale tak idem to urobiť. Nie, nebudem to musieť strihať cez Mobizen a cez Viva Video, lebo mi nefunguje Mobizen. Ale tak jej to napíšem nie na Messenger, ale na Facebook. Ona není aktívna, ale ona nie je teraz aktívna, takže dúfam, že vám nebude vadiť, keď neodpíše, ale napíšem jej to, aby sa nepovedalo. Jo, takže môžem ísť písať. A toto by bolo z tohto videjka všetko, tak čaute!